Na novembrovom stretnutí majiteľov klubov zišla taká myšlienka stretnúť sa s prezidentom Slovenského futbalového zväzu a predostrieť mu problémy, ktorými bojuje druhá liga. Myslíme si, že druhá liga je tretia najsledovanejšia súťaž, keď odmyslíme prvú ligu futbalovú, hokejovú, tak druhá liga má asi najviac fanúšikov a myslíme si, že nemá adekvátne finančné zázemie, čo sa týka marketingu a mediálnych vecí. V mediálnom svete sa teraz niečo udialo, máme zmluvu s Jojkou, ale v tom tých ostatných marketingových právach proste je podvyživená. Nedostatočne cítime podporu zväzu v podpore druhej ligy ako také. Vydiskutovali sme si svoje pozície. Samozrejme, načreli sme aj do témy infraštruktúry klubov, kde chceme, aby proste transparentným spôsobom sa prerozdielovali v budúcnosti prostriedky smerom na kluby, s prihliadnutím samozrejme na výšku súťaže, ktorú hrajú. Načreli sme do témy podpory, čo kvitujeme, že zväz podporuje 21-ročných hráčov do 21 rokov, lebo vlastne tá naša súťaž je tá, ktorá pripravuje budúcu reprezentáciu. Myslíme si, že z roka na rok tá súťaž sa skvalitňuje a je veľmi dôležité, aby prostriedky, ktoré takto idú do futbalu, pomohli tej našej budúcej reprezentácii. Ďalšou témou bolo naše zastúpenie vo výkonnom výbore, keďže druholígový klub nemá tam svojho zástupcu. No a jeden z bodov bol samozrejme, čo kvitujeme, že zväz minulý týždeň vydal jasné stanovisko všetkým týmto pandemickým opatreniam, ktoré sú, kde jednoducho aj my ako druholigové kluby sa pripájame a po tejto tlačovke vám dáme naše vyjadrenie a budeme aj na najbližšom zápase prezentovať, že chceme šport bez podmienok. To znamená, je nezmyselné, aby naše deti boli testované pred súťažnými zápasmi, keď teda trénujú normálne. Takže toto sú tie témy, ktoré sme preberali. Tá diskusia bola obojstranná a dohodli sme sa, že sa stretneme opäť v polovici septembra, kde dostaneme nejaké konkrétne odpovede, respektive konkrétne témy. Na tieto témy dostaneme konkrétne projekty, akým spôsobom ďalej pokračovať. Čiže na teraz sa nič také nemení, čo týka druhej ligy, môžeme aktivít okolo druhej ligy a podobne. Tak sledujete to, že dnes Jojka, respektíve Husté, začína vysielať, ale my ako majitelia druholigových klubov vytvárame tlak, alebo respektíve chceme, aby tá druhá liga bola, podľa mňa, tie podmienky ako by mohli byť aj lepšie, ako momentálne sú. Hej, takže snažíme sa hľadať riešenia v spolupráci so SFZ. Minulý rok bola druhá liga prerušená, je tu nejaká garancia, že teraz by sa to už nemalo opakovať? Obrovský, enormný robotu sme odviedli tiež, aby, ako si pamätáte, druhá liga potom sa naštartovala tesne pred koncom novembra a to boli všetci kolegovia komunikovali aj s ministerstvom a takisto aj s zväzom, aby proste táto profesionálna súťaž pokračovala. Aj u nás v Šamoríne je 20 profesionálnych futbalistov, ktorí sú zamestnaní. Aj v čase pandémie sme ich riadne platili. Takže to isté kolegovia z Košíc alebo z Bratislavy, to isté Podbrezova. Čiže všetky kluby sú profesionálne a my veríme, že pandémia nebude a jednoducho budeme ďalej hrať riadne a normálne. Samozrejme, sľubujeme si predovšetkým zlepšenie podmienok pre všetky kluby v druhej lige. My vnútorne cítime, že panuje obrovská nespokojnosť medzi futbalového hnutia. A je potrebné jednoducho sa k tomu postaviť čelom, treba hľadať riešenia, treba hľadať spôsoby, ako zlepšiť marketingový potenciál druhej ligy, respektíve celého profesionálneho futbalu na Slovensku, spájaním, nerozdeľovaním. Myslím si, že také družstvá, ako sme my, napríklad v Košiciach, môžu byť len prínosom v každej tejto súťaži a je to obrovský impuls pre všetkých, aby sme sa posunuli dopredu, pretože ja si myslím, že veľa sa urobilo dobrého, ale máme obrovské rezervy a dneska sme si ich na tom stretnutí povedali a verím, že v krátkej dobe sa naozaj môžeme posunúť dopredu. Už v septembri sme si dali ďalšie stretnutie a ja sa naozaj nadejam, že mnohé z tých bodov, ktoré sme dali dneska na stôl, budú pozitívne vyriešené. Čo ak sa to nepodarí?
Keď sa to nepodarí, tak máme samozrejme pripravené ďalšie možnosti, ako, ako vyvinúť nejaký tlak, ale ja si myslím, že aj po dnešnom stretnutí ja som optimista, že sa to podarí.